Dobrý deň, volám sa Mária Rusnáková a som finančný expert. Máte voľné finančné prostriedky, ktoré by ste radi zhodnotili? Alebo chcete pravidelne sporiť v mesačných splátkach? Využívate na to momentálne bežný alebo terminovaný účet v banke? A čo úroky? Ako ste s nimi spokojní? V priemere na týchto produktoch máte 1% ročne. Sú však aj iné možnosti. Čo tak 5% garantovaných pri sporivom programe a 7% pri jednorázovej investícii? To sú už iné čísla. Ak chcete zo svojich peňazí mať viac, zavolajte alebo zadajte e-mailovú adresu. Informácie, ktoré dostanete, vám donesú do vášho rozpočtu viac peňazí. Dobrý deň, volám sa Mária Rusnáková a som finančný expert. Každý má rád pohodlie domova, vlastnú strechu nad hlavou. Bývanie patrí k základným ľudským potrebám. Aj vy chcete vlastný byt alebo dom? Chcete vedieť, ako rýchlo a jednoducho si ho finančne zabezpečiť? Ukážem vám, ako na to. Prevediem vás svetom financovania vášho nového bývania prostredníctvom hypotekárneho úveru. Ukážem vám, ako získať úver, aké podmienky dávajú jednotlivé banky, aké doklady potrebujete, ako vybaviť kataster. Máte viac úverov? Pomôžem vám, čo s nimi. Chcete kúpiť byt alebo stavať dom hneď teraz? Zavolajte alebo zadajte e-mailovú adresu. Pomôžem vám, ako čo najlacnejšie získať vaše nové bývanie.